Zdravím, som Robert Lenický z portálu itnavod.sk a v tomto videu vám ukážem, ako sa v MATLABe používa funkcia plot, ktorá slúži na vykresovanie dvojrozmerného grafu. Takže máme tu nejaký MATLAB a v predchádzajúcom videu som vysvetloval, ako sa používajú skripty, takže pomocou tejto ikonky si otvoríme skript, alebo keď máte novší MATLAB, tak podobné ikonky. Keď chceme vykresliť dvojrozmerný graf, tak potrebujeme nejaké dva vektory, nejaké x, nejaké y, takže definujme si nejaké t, ktoré bude od 0 po 2x pi, povedzme, a chceme, aby to bolo s krokom, povedzme, pi desatín. Hej. Bod kočiarka, aby sa nám nevypísal na obrazovku, už klasicky y bude sinus t. Hej. A teraz dáme plot. A tento čarovný príkaz má dva hlavné parametre. Prvé je t, druhé bude naše y. A chce to od nás nejaké uloženie, čiže dáme si nejaký originálny názov, graf 007, save, automaticky sa nám to vykoná. Čo sa nám stalo? Takže vykresil sa nám nejaký graf, ktorý vyzerá takto, je to nejaká sinusoida. A vidíme, že je to ale hranaté. Táto hranatosť je spôsobená práve veľkosťou tohto kroku, čiže keď to zjemníme, čiže zmenšíme krok, teraz znova dáme play, tak sa nám ten graf prekreslí v tom istom okne, tak vidíme, že už je to krásne oblé. Na čo si treba dať pozor pri používaní príkazu plot je to, že rozmer t a y, alebo teda tých dvoch premenných, ktoré chceme vykresliť do grafu, musí byť rovnaký. Ukážem na príklade. Čiže toto si odkomentujeme pomocou percenta. A teraz dáme si nejaké x, ktoré bude od 1 s krokom 0,1 po 5. Nejaké y, ktoré bude od povedzme 6 s krokom 0,2 po 10. Je jasné, že tieto dva vektory majú rôznu veľkosť. Teraz dáme plot xy. Y sme mali použitý už tu, hej, čiže nám to počiarkuje. Môžeme si dať teda y2, i keď ono sa vždy prepíše tou poslednou hodnotou, čiže by to fungovalo aj tak. Dajme y2. Dáme play a vidíme, že nám to hodilo error. Toto nám to zostalo vykreslené, to si môžeme zavrieť. A píše nám, že vectors must be same lengths, hej. Čiže musia byť rovnaké dĺžky. Keď si pozrieme, tak naše x a y2, ktoré sme sa snažili vykresliť, x má veľkosť 41, y2 má veľkosť 21, tak vieme, že stačí 0,2 zmeniť na 0,1. Dáme play a máme tu graf. V našom prípade je to úsečka s týmito parametrami a veľmi zaujímavá vec je, keď si dáme help plot, tak vidíme, že plot má ďalšie funkcie, ďalšie možnosti, opčné voľby, ktoré nám umožňujú niektoré veci. Toto je vec, na ktorú sa chcem zamerať. Keď vykresujeme graf, tak môžeme použiť rôzne typy čiar. Hej, tu sú tie typy čiar, môže byť normálna plná čiara, potom bodkovaná, bodkočiarkovaná, čiarkovaná. Potom toto sú farby, ktoré môžeme použiť, hej. A toto sú znaky, ktorými sa má zvýrazniť daný bod v grafe. Keď máme napríklad takýto graf, ako sme si kreslili, tak tieto body s tým 0,1, kde sa prekrývajú, tak nám to vykreslí do grafu. Môžeme si to vyskúšať, napríklad tu majú taký príkaz. Takýto klasika CTRL-C, CTRL-V, hej. Áno, tak. Je to v úvodzovkách, dáme play a čo sa nám stane s našim grafom? Náš graf vyzerá podobne, ale niečo sa na ňom zmenilo. Takže vidíme, že je tu čiarkovaná čiara, a teraz tie body 3,3 a 8,3 v tomto prípade sa označia
štvorčekom. Prečo sa označia štvorčekom? Kvôli tomu, že tu máme S-ko. Keď si ideme do tejto kvázi tabulky, tak vidíme, že S je ako square. Keby tam dáme hviezdičku, tak sa to označí hviezdičkou. R znamená red, červená farba grafu, alebo teda čiary. A toto je, že je to čiarkované. Dobre, skúsme si teraz niečo iné. Opäť toto odkomentujem, nech nás to neruší. Y2 rovná sa kosinus T. Čiže z nášho pôvodného T-čka vykreslíme kosinus. Použijeme príkaz plot TY, ako už vieme. A teraz skúsime nejaké parametre, čiže ideme do tabulky a pozrieme si, že chceme napríklad povedzme čiernu čiaru, chceme, aby nám označilo pluskom tie body. Čiže úvodzovky R plus. Dáme play. Máme tu ten graf a vidíme, že je to takto. Nedefinovali sme čiaru a práve pred tam čiara nie je a sú tam len tie pluska. Keby chceme čiaru, tak si pozrieme, akú čiaru chceme. Pevnú, solid. Plnú teda. Pomlčka. A máme tam už aj čiaru. Čo keby chceme vykresliť do tohto grafu aj ten sinus, ktorý sme vykreslovali predtým. Čo by sa stalo, keby dáme iba že plot TY a dáme to ako ďalší príkaz? No stalo by sa to, že nám to prekreslí ten náš pôvodný, ten náš predchádzajúci graf. Kvôli tomu, že to stále kreslí do toho istého okna. Ako to obídeme, pridáme medzi to príkaz hold on, akože vydrž. A kreslí nám tam druhé. A ja kreslím stále sinus, tu som chcel kosinus. Áno, ale zostal nám hold on. Čiže znova a takto to vyzerá. To je náš graf, ktorý sme chceli vykresliť. Potom sú tam aj ďalšie možnosti, napríklad tomuto y môžeme pridať parameter line width čiarka 2. Znamená to, že hrúbka čiary bude 2. Play. A vidíme, že tá modrá je trochu hrubšia, aby to bolo výraznejšie, dáme radšej 3. Vidíme, že je hrubá. Toto, čo som použil, je v podstate skrátená forma. Farbu môžete napríklad definovať aj tak, že napíšete color, čiarka, úvodzovky a dajme K, čo znamená čierna. Vyčítame z tabulky, hej. A máme to takto. Potom môžeme do grafu pridávať aj ďalšie veci, ako označenie osy, legendu a podobné veci. A to vysvetlím v ďalšom videonávode. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ďakujem za pozornosť.